Simík. A toto je druhé pokračovanie z opustených budov. Minulá časť sa vám páčila, áno. Je tam teraz 9 lajkov a chceli sme od vás iba 7. Áno. A nebudeme to ďalej zdržovať, môžeme ísť rovno na to. Kámo, všimol si? Keď sme tu boli minulo, úplne toto bolo všetko. To bol ešte koniec zimy. To sme tu boli traja. Máme zakázané toho človeka spomenúť vo videu. Čo ideš tak pomaly? Sa bojíš? Hej, rozprávaj na kameru. Hej, rozprávaj. Tak sa aj otoč z boku a tak choj. Úplne ako sa rozrástli tie liesky. Sa pozri. Tu ešte minule boli iba malé stromčeky. Ako vidíte tam, pekný výhľad je tu. S tebou ma baví svet Tatry. To je rozbočka. A tam vidíte už okrem. Ideme hore pozrieť do jaskyni, či ideme... Ideme takto. Tam pôjdeme, tam sú pustené. A ak vám poviem, stade to bolo ešte minulo vidno pekne celý hronec. A viete, sa všetko rozrástlo. Idem ja teraz prvý? Hej, poď. Natočím záber. Bracho, tu tak dorichtoval drevo. To minule nebolo. Ak sa po nás takto rozbehne, alebo proste musíš furt natáčať. Musíš furt natáčať. Bude to na kamere. Tu tak mal vodovodné potrubie. Vidno, že už tam asi není. Už asi nie. Teraz je to úplne iný svet, jak predtým. A tu mali... Tu má kanalizáciu. Aj sme tu pri dome. Tu je zabednené okno. Hore povála svetlo. Jo, musíme... Toto musíš vyskúšať. Tu nemáš iba tak. Nejde, ja som... Odstavená. Proste boli sme tu minulé, ja sa sem bojím ísť. Čo tu má? Dobre, poď ďalej. Proste mu sa točí elektrika. Jasne. A má iba 0,38. Dobre, poď. Tie komín taký rozbrňaný. Ja tu som ja minul tie dvierka otvoril. Brána, dobré svetlo. Aj tuto beň. Bracho, nechcem ti vraviť, ale tá beňa bola minula na zemi. Nie, tá beňa bola takto. Ja som to hodil na zem. Tuto malú si hodil. Vidíte, tam sme chceli vytrhávať, ale nebudem poškodzovať. Kámo, to je ešte viacej rozbité, jak minula. To je úplne epické. Poďme kúsok, ja pôjdu začať. Jo, bro, toto je úplne, to je epické. Ideme potom... Ešte jedna a máme do páru. Ideme potom tvojou cestou? Ideme hore. Jaj. Tak, kapo, tak toto je tu Tu má epické. novú plachtu. Nie, tu bola ešte tá stena. Kade budka, hen? Tu môžeme ísť. Luxus. Miska. Poď, ideme hore. Ticho. Poď. Poď pomaly. Ja som dačo počul. Poď radšej. Poď.
Dobre, dobre. Tu je krásny výhľad. Za toto sa proste Senka oplatilo ísť. Poď. No. Naozaj ako... Tu nie je tá fabrika. Tam ešte aj bola šťanská. Kámo, tu sme vtedy hrali schovku. No. No veď ja viem. By sme tu raz hrali schovku. Keď to tu bolo menej proste zarastené. Tam som šiel. Kámo, bez prdele. Ako 4-krát tvoja hlava padol na mňa oný kameň. Ba! Ten hurikán na mňa padol, tak čo? Si tu. 4-krát ako moja hlava, tak to asi nikdy. To zabilo. No. Preháňam, to je tiež pravda. 4-krát menšie ako moja hlava. To je tak ako môj mozog. To čo taká... Pozri, ako je to tu teraz narastené. A si presne tady to sme minulé pekne prešli. Á, to sú starý trán. Pozri. Tam dnu ideme. Tam nuka ide. To musím ukázať. Našim fanúšikom. Na schôdcu teraz nejdem strihať. Máš onu flešku? Zapni baterku. Predstavte, že toto si sami vydlábávali ľudia. Aj no. To je epic. Poď sa tu už normálne korene prebijajú. No. Dobre, bro. Kade ideme hore sa pozrieť na tu. Čím je takto? Toto je to pekné miesto. Hej no. To som vtedy môžeme porobiť fotky. Hej bro, vypínam. Kámo, vypínam, ideme robiť fotky. Tak som mal odpoď, hej. Bro, ideme robiť fotky. Tuto máš natoč, to bude tam. Tu tam bude dobre. Nice, dobre. A dáme do videa aj fotky, hej? Hej. Dáme to na Insta. Na Instagram? Ale na náš. Náš oficiálny Instagram máte dole v popisku. Takže... Alebo to tu, kde dáme na plochu. Takže... Za chvíľku sa k vám ozveme, ideme pofotiť. No, čo si našiel? Pozri, tu máš takto normálne obrysť dverí. Aha, hej. Vidíš? Takže počkaj, tu takto mali dvere. Tu mali takto velikánske a tu mali dvere. ešte potom zabednené, ale tu to mali sa... panty asi. Lebo vidíš tu? Tu mali velikánske dvere. Hej, no. A toto bolo ešte viacej. Tu bolo spotadiaľ, to vidíš? To bolo ešte dovnútra, on tu mali také kompoty, alebo také dačo. Pivečko varili. Jo. OK, tak. Fotky sú nafotené? Hej, no, fotky porobené. Instagram. Máte. Instagram máte dole v popise. Ukážeme vám starú cestu. Hej, no. Môžeme ísť. Fú, bro. To vyzerá úplne. Akože... Už by som tam nešiel. Ale ako, nebolo mi to všetko jedno, keď sme tam boli. Hej. Nebolo mi to všetko jedno. Jo. Tak ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like, odber, komentár pre viac takýchto videí, možno, ak sa vám to bude páčiť. Teraz si dáme koľko? 12? 12. 12 lajkov.
hneď nová bude ďalší a taký špeciál. Ak nájdeme takú budovu, tak bude ďalšie. Áno. Takže 12 lajkov bude ďalšia budova, ak nájdeme. Takže my sa Tie s vami otázky nám môžete stále písať. stále aj pod toto video, Aj na Instagram. aj na Instagram. Instagram budete mať tu, kde na obrazovke, alebo keď tak bude v popisku. My sa s vami lúčime, majte sa, čaute. Čaute.